zdravím vás pri tento neplánovaném, nečekaném van vlogu, zase udržbárskem. Pro nedostatok času, tak vám či len skrátke poviem rýchlo, co sa stalo. Traktor už som dal všetko dohromady, všetko OK. Naštartovali sme, paráda, nikde neteče olej, nic. Takže super. Zapojil som brány, ako môžete vidieť, že idú pobránovať lúky. Lenže ak som vyjel na lúku a jel som do kopca, zistil som, že plyn až tak dobre nepridáva. Tak som tušil, že je niečo zlé. Keď som vyšiel ven, z výfuku frkala nafta. Což je ďalší zlé znamení, ale co hlavne. Tady, z boku, ale teda, jak sú hlavy válcu, tak medzi nima tekla voda. Na jednej a na druhej strane. Tak, hotovo. Ešte som aj neodpojil brány, zajel som sem a rýchlo som musel rozebrať. Tak v skratke, no, vymontoval som celý výfuk, tu z čerpadla, hadičky, čiže tým pádem z výfuku celé potrubí. Tady prejdu. Ďalej som odmontoval sací potrubí na vodu a postupne každú jednu hlavu som odmontoval. A vlastne všetky tri už mám. Štvrtú vám aspoň ukážu teda, jak sa robí. Tak aspoň tu uvidíte. Není to nic zložité, horší to bude s zapájaním. A co je problém? Problém sú tieto mrazové poistky. Buď na tejto, alebo na tejto byli poškodené, čiže byli úplne zezer zavile, čiže tam ma niekde prosakovala voda a to bol hlavný problém. Takže toto ešte, k tomuto sa ešte dostanú, čo vám len ukážu, jak sa odpojí vlastne posledný válec. Tak to nejak asi vypadá, keď sa tie hlavy vytáhnú. Tu je ešte tesnení. Toto dojde vymeniť. Všetko toto vyškrkať, aby to bolo čisté a povysávať. Aby tam nebyla špínka. Tak hlavu mám teda kompletne vymontovanú, už odmastenú, vyčistenú. Táto strana byla úplne celá hrdzavá, tak toto sa musíme totálne vyčistiť a tyto dve mrazovky pôjdu ven, áno. Čiže vyvrtám dírku, vylúpnu a vyčistím. Tak poistka je venku mrazová, znútra vypadá asi takto. Čiže je to celé zrezavile, áno, zhrdzavené. Toto takisto. Takže to vyčistím. Porádne, teda ešte aj druhú vyhodím a toto porádne vyčistím. Tak jak vidíte, obidve už sú venku. Jednou som tam nasadil. Tak toto asi vypadá, áno. Tá mrazová poistka. Nic som dal dookola. Trošičku silikónu motorového. Mrsknu na dírku. A treba to zatúcť, áno, aby sa tá mrazová poistka trošku roztáhla a zapadla tam. A tak.
a aby tu nám vznikla vlastne rovinka, ano, aby tá poistka nevyčnívala. Toto ešte jemne sklepnu, aby nic nebylo vidieť. Čiže musí byť krásne v rovine, ono je klepnú dobre, ja neviem, treba šrúbkem alebo nejakým drevkem, ano, aby ste nepoškodili tú poistku. Takže ju pekne zaťukať. To isté vlastne spravím aj tu. Takže problém s tým, že vyfrkovala nafta z komínu je asi vyriešený, pretože tu som našiel vnútri trysku, ano, zlomenú, takže to bude asi ten problém. No tak ešte k tým problémom, že keď sa kúkneme, tak takto to vypadá asi vnútri toho válca, áno, tam jak chodí pís, tak takto to je vnútri pod hlavu, takto to vypadá. No a tu v tento štvrtém, dúfam, že to je vidieť, na spodu je nafta. Což by nemalo byť, ono by to mělo byť takto suché, jak tie ostatné, áno. A to pravdepodobne robilo to, že a strýkala tá nafta do výfuku. A teda už sme aj našli tú príčinu, áno. A bylo to vlastne tryska, byla zlomená. Takže ona tam len cákala tú naftu a nestíhalo to spalovať. Takže preto tá nafta. Tak toto už snad bude vyriešené. A co vlastne všetko tu budú robiť? Dám všetky tie tesne najpreš, trošku to vyčistím, povysávam, nech to neostane žiadna špinka a pôjdu dávať na spátky hlavy.
No takže tyto váhadla vlastne tam ešte čo nemusím dávať na vrch, lebo ešte tieto hlavné 4 šruby musia dotáhnuť, lenže oni sa musia dotáhnuť na určitý moment presne a my to nemáme ten momentový kľúč, takže to nevíme spraviť akéby. Takže dojde jeden známy, ktorý sa s tým pohraje, lebo to musí byť presne dotáhnuté, plus ešte aj tieto váhadla presne nastavené, áno. Tak už to máme teda všetko nastavené, váhadelka sú nastavené, všetko jak má byť, čiže ešte raz tieto šrúby sa musia dotáhnuť na 180 a tu táto medzérka, to by ste lepšie videli, musí byť 0,30, ja, takže musí byť presnotka, aby to pekne pracovalo tak jak má. Čiže sme museli aj
dávat vždycky píst hore, aby jsme viděli vždycky, kde je hore, a potom to nastavovat. Dobře. Dálej při potrubí výfuk vodu, vzduch. Mrskneme tam trysky, zakryv a můžeme jít.
tak práce jsou u konce, tak aby jsme si to zhrnuli. Teda, vyhodili jsme všechny tyto potrubia, hlavy. Hlavy jsem vyčistil. Vymenili jsme mrazové pojistky. V jednej tryske byla zlomená tá spodná časť, to sa vymenilo. Pretesnilo sa porádne všetko na novo, nové tesnenia. Tieto potrubia sa opískovali. Jeden známy kamarát nám to opískoval, čiže to vypadalo úplne ináč. A museli sme to natriť, aby to nezhrdzavilo. Tak takúto farbu, teda motorovú, áno. Nemôže to ísť hociakú farbu, lebo to by asi neznesla tá farba, musí to byť motorová. No a teda už je všetko na svoje mieste, jak má byť. Tak skúsim naštartovať a dúfam, že problém je odstránený. Ale to uvidíme až po práci. Takže týmto sa s vama lúčim v tento farm vlogu. Ďakujem vám moc všetkým za zhlédnutí, že ste mali tú trpielivosť až do konca. Budu rád, keď to teda niekomu pomôže. A pokiaľ sa vám moje video ľúbilo, budu rád, keď kliknete na like, keď si nový, klikni vpravo dole na odber, aby si byli informovaní vždy, keď vyjde nové video. No a už mi nezostáva nič iné, než vám zaželať pekný zvyšek dňa alebo večera, podľa toho, keď to kúkáte. Nech sa vám darí a buďte zdraví. Čau.